primátorka Tornale informovala o vlastnej činnosti a o činnosti všetkých odborov mestského úradu. Miestna občianska poriadková služba funguje vo Filiakove už 17 rokov. Mesto Filiakovo a rímskokatolícka farnosť pripravili pre veriacich priame prenosy veľkonočných svätých omší. Lučeneckí basketbalisti podľahli Leviciam. Na predchádzajúcom rokovaní tornáskych poslancov primátorka mesta Anna Szögedy v pravidelnom cykle predniesla informácie nielen o svojich aktivitách, ale aj o činnosti jednotlivých odborov mestského úradu. Informácie za obdobie od konania decembrového rokovania s ohľadom na pretrvávajúcu pandémiu sa teda v prevažnej miere týkali práve situácie okolo priebehu tohto ochorenia na území mesta. I hneď v úvode však nechýbala nepríliš potešiteľná informácia o tom, že po dlhých rokoch počet obyvateľov mesta poklesol pod 7 tisíc, v súčasnosti má Tornaľa 6 981 obyvateľov. Potom nasledovala aktuálna informácia o prebiehajúcom sčítaní obyvateľstva. Za prvý deň samosčítania sa sčítalo 516 obyvateľov, čo bolo 7,2%. Do konca mesiaca február sa sčítalo 2946 obyvateľov, čo je 41,16%. A k 12.3.2021 sa sčítalo 3950 obyvateľov, čo je 55,31%. Ďalej pani primátorka informovala, že mestský úrad ešte stále funguje v obmedzenom režime. Mestský úrad funguje v utlmenom režime. Mali sme aj my nepríjemnosti aj s pandémiou. A boli časy, alebo teda bolo obdobie, keď bol úrad zatvorený úplne, alebo sme nerobili overovanie. Overovanie sa v súčasnosti robí, prebieha na základe telefonického volania. Po informáciách o činnosti jednotlivých odborov mestského úradu nasledovali ďalšie aktuálne informácie týkajúce sa prebiehajúcej realizácie jednotlivých projektov na území mesta. Týmto sme sa v našom vysielaní už venovali, novinkou však je, že od mája by sa mala začať skúšobná prevádzka novej kanalizácie a čističky odpadových vôd. Čo sa týka ešte takej investičnej akcie na území mesta, je výstava predajne potravín Lidl, ktorá má byť uvedená do prevádzky 30.4.2021. Súbežne s touto investíciou sa pripravuje komplexná prestavba vedľajšej rozostávanej stavby na obchodné centrum, OP centrum, SRO Prievidza za to pripravuje a koncom tohto kalendárneho roka, alebo podľa toho, ako budú môcť začať s prácami budúci rok, bude aj táto investičná akcia ukončená. V úplnom závere rokovania tornáskych poslancov ešte odznela ďalšia pozitívna informácia. Po už známych medializovaných informáciách o tom, že súčasný tornáský poslanec Žolt Várady bol obvinený z volebnej korupcie, Najvyšší súd Slovenskej republiky po dôkladnom dokazovaní toto obvinenie vyvrátil. Z verdiktu Najvyššieho súdu sa napokon ukázalo, že obvinenia vznesené proti menovanému o volebnej korupcii boli nepodložené, a Žolt Várady je na základe tohto rozsudku nevinný. Poslanec Žolt Várady sa potom poďakoval všetkým, ktorí verili v jeho nevinu. V niektorých mestách na Slovensku už takmer 17 rokov fungujú najmä v lokalitách s väčšou populáciou rómskeho obyvateľstva, skupiny akýchsi pomocných strážcov poriadku, v súčasnosti známe ako miestne občianske poriadkové služby, čiže MOPS. Ich zloženie, názov, fungovanie a najmä financovanie sa za tie roky menilo príliš často. Tibor Baroš je súčasťou týchto projektov od začiatku. Začali sme 2004 cez občianske združenie Inforom. Vtedy sme ešte robili zadarmo, ako dobrovoľníci. 2013 už odtedy patríme pod mesto. Už
iné sú zákony nejako predtým. Spolupracujeme mestskou políciou, štátnou políciou, aj zdravotným asistentom, terénnym pracovníkom, komunitným centrom. Hoci majú obmedzené právomoci a organizačne podliehajú náčelníkovi mestskej polície a zástupcovi primátora mesta, ich služby majú svoje opodstatnenie a aj občania sú na nich už zvyknutí. Máme služby od rána od 7, ako hodia deti do školy, odprevadí cez priechod do 22.00. Cez víkend už piatok máme aj nočnú, aj sobotu. My kompetenciu nemáme veľmi, iba monitorovať, potom telefonicky oznámiť buď štátne, alebo mestskú políciu. Momentálne majú 9 členov, z nich jedna žena a zo svojho sídla na Parkovej ulici robia niekoľko pochôdzok každý deň. Najviac ich trápi neistota, čo bude ďalej, keďže v júni súčasný projekt končí. Podľa primátora mesta je dôležité, aby tieto činnosti v mestách a obciach mohli pokračovať. A tak sa k téme o nejaký mesiac, dva určite vrátime. Milí diváci, predovšetkým veriaci rímskokatolíckej farnosti vo Fiľakove, prinášame vám dôležitý oznam v súvislosti s nadchádzajúcimi veľkonočnými sviatkami. Mesto Fiľakovo a správa farnosti sa vzhľadom na prísne obmedzenia a zákaz verejných omší dohodli zabezpečiť pre vás dva priame prenosy zo sviatočných omší, ktoré sa budú vysielať dvojjazyčne v nasledovných časoch. Priamy prenos s obradov Veľkonočného piatku môžete sledovať na našej TV Lokál v piatok 2. apríla od 15. hodiny a svätá omša na Veľkonočnú nedeľu sa začne vysielať o 9. hodine. Veríme, že vám tým spríjemníme aspoň trochu nadchádzajúce dni a prinesieme do nich pokoj a pohodu. K veľkonočným sviatkom na Slovensku neodmysliteľne patria zdobené vajíčka, kraslice. V priestoroch Novohradského múzea a galérie pripravili výstavu venovanú krasliciam a ich výrobe. Keďže sú múzea zatvorené, výstavu si môžete pozrieť online. S príchodom jary sme sa rozhodli aj napriek situácii pripraviť túto výstavu, ktorú voláme Čaro kraslíc. Je to v podstate výstava zo súkromnej zbierky Tunde Benko. Jedná sa o kraslice, ktoré vznikli technikou batikovanie voskom, ktorá je v tomto regióne, respektíve bola najrozšírenejšou technikou v Poiplí. Motívy, ktoré sú na krasliciach, predstavujú rôzne elementy života a sveta, ako je voda, vzduch, oheň. Tieto motívy sú prevažne z nášho regiónu Novohrad, ktoré sú znázornené na výstave. Výstavu sme sa rozhodli sprístupniť pre naše online publikum 22. marca, teda v pondelok, netradičnom termíne. Môžete ju sledovať na Facebooku a následne bude žiť v online priestore, pravdepodobne na YouTube. Tunde Benko pôsobí ako pedagogička v základnej škole vo Fiľakove. Svoje umenie odovzdáva aj deťom prostredníctvom krúžkov a tvorivých dielní. Jej kraslice pred 2 rokmi získali aj certifikát Regionálny produkt Novohrad. Motívy na krasliciach sú z regiónu Novohrad, napríklad z obcí Lešť, Boľkovce, Strehová. Kraslice sú farbené prírodnými farbivami získanými z cibule, orecha, šafranu alebo cvikly. V Poiplí sa kedysi zdobili vajíčka batikovaním voskom. Výstava predstavuje bohatý výber zo vzorov používaných v Novohrade, Honte a na Gemery. Výstava vznikla aj vďaka financiám z Fondu na podporu umenia. Už vyše roka prežívame všetci, bez obmedzenia veku, zvláštnu éru covidovú. Doliehajú na nás rôzne opatrenia, obmedzenia a zákazy, no snáď najťažšie to znášajú dôchodcovia a ľudia vyššieho veku, najmä tí v rôznych sociálnych zariadeniach. Zároveň sú aj najohrozenejšou kategóriou, čo sa šírenia a morbidity pandémie týka. Na možnosť zaočkovať sa proti tejto pliage sa tešili zamestnanci a drvivá väčšina klientov domova sociálnych služieb Nezábudka vo Fiľakove.
Problematikou očkovania našich zamestnancov a klientov sa zaoberáme od januára. Je to veľmi ťažká doba. My sme museli vlastne prispôsobiť aj naše možnosti a kapacity tým možnostiam, ktoré nám ponúkal systém v rámci očkovania. Prví boli zaočkovaní zamestnanci. Zo 45 zamestnancov sa na prvé očkovanie prihlásilo 32 klientov, nakoniec boli zaočkovaní prvou dávkou 30 a druhou dávkou 27. Čiže 27 zamestnancov máme zaočkovaných už aj druhou dávkou. To sa udialo ešte vo februári. Zároveň však vedenie zariadenia pracovalo na tom, aby očkovanie prebehlo čo najjednoduchším spôsobom aj u ich klientov. Prihlásenie na očkovanie v rámci výjazdného očkovacieho centra pre klientov sme takisto urobili ešte v januári, ale dostali sme termín na samotné očkovanie až na 12. marca. Čiže minulý týždeň v piatok prišli zamestnanci Rooseveltovej nemocnice v Banskej Bystrici a zaočkovali našich klientov. Klientov sme takisto očkovali na základe ich požiadaviek a súhlasu s očkovaním plus s odobrením a odporúčením ošetrujúceho lekára. Celkom bolo zaočkovaných prvou dávkou 27 klientov. Niektorí šiesti nesúhlasili s očkovaním, niektorí boli v takom stave, že lekár neodporučil očkovať a takisto noví klienti, ktorí prišli, tak tí už prekonali COVID, čiže tých teraz očkovať nie je možné. Tie môžu prísť na rad až neskôr. Vítame túto možnosť, že teda mohli byť zaočkovaní klienti tým výjazdným centrom, pretože nie je možné klientov, ktorí sú ležiaci, ktorí sú imobilní, nejakým spôsobom presunúť do tých bežných očkovacích centier. Svojou pripravenosťou a spoluúčasťou takmer celého personálu napokon prebehlo očkovanie veľmi rýchlo a v príjemnej atmosfére. Takže ja som veľmi vďačná očkovaciemu tímu, boli veľmi zlatí a naozaj bez prestania očkovali od rána, lebo najskôr boli v poltári a v slanej lehote a nakoniec o pol tretej v piatok po obede prišli k nám. Celé to trvalo teda len pol druhá hodinky a hoci naša kamera pritom byť nemohla, zábery z očkovania v zariadení to potvrdzujú. Domov Nezábudka má kapacitu 53 klientov a počas toho celého pandemického obdobia bolo zaplnené na viac ako 90%. Ako jedno z mála zariadení na Slovensku môže povedať, že sa u nich priamo pozitívny prípad nevyskytol. V našom zariadení sme pozitívnych klientov na COVID nemali, teda u nás neprepukla táto choroba. Ak prišli klienti, tak už po skončení karantény a teda boli to klienti, ktorí získali, budúci klienti, ktorí získali túto chorobu buď na pobyte v nemocnici alebo v domácom prostredí a vlastne až po vyliečení my sme ich prijali potom k nám do zariadenia. Mali sme pozitívnych nejakých klientov vonkajších, čiže tam, kde chodia opatrovateľky. Opatrovanie v domácnostiach aj roznos obedov totiž prinášajú veľké rizika donesenia infekcie. Momentálne však majú ťažkú situáciu hlavne s personálom v domove. Keďže máme zabezpečené, že opatrovateľky vonkajšie nechodia do budovy, čiže prakticky nepriniesli COVID dovnútra. No a samozrejme, časť zamestnancov strávila v karanténe, pretože ich príbuzní, rodinní príslušníci boli nakazení, čiže aj oni museli ostať v karanténe. V súčasnom stave máme zo 45 zamestnancov 12 na penkách a v karanténe, čo je neúmerné množstvo. Nemáme dobrovoľníkov, pretože úrad práce neposkytuje nových dobrovoľníkov. Množstvo obslužných aj odborných činností si tak musia prerozdeľovať tí zvyšní zamestnanci medzi sebou. Po dokončení očkovania klientov však očakávajú zlepšenie situácie a možnosť dopriať im aj krátke rodinné návštevy. Ešte stále za sprísnených protiepidemických opatrení sa v utorok 16. marca v Mramorovej sále Mestského kultúrneho strediska Mihája Tompu konalo už 19. zasadanie poslancov Mestského zastupiteľstva v Tornali. Jedným z ústredných bodov v informáciách primátorky mesta bolo aj hodnotenie uplynulej, ale aj súčasnej epidemiologickej situácie v meste Tornala.
Vedenie mesta, samospráva spolu so zamestnancami mestského úradu a ostatných organizácií riadených mestom od začiatku pandémie robili maximum pre pomoc svojim obyvateľom. Ako sme sa dostali do tejto situácie nešťastnej, tak sme sa zamýšľali nad tým, ako pomôcť. Tak spočiatku to boli také pomoci, že potrebovali tí, ktorí sa dostali do tej covidovej situácie alebo do tej choroby, že nakúpiť alebo prípadne tým starším pomôcť lieky alebo proste takáto pomoc. Mesto Tornaľa je súčasťou okresu Revúca, ktorý je po zavedení COVID-automatu prakticky od úplného začiatku v tzv. Čiernej zóne a platia v ňom najprísnejšie protiepidemické opatrenia s povinnosťou testovania obyvateľstva každých 7 dní. Myslím si, že tým, že sme sa stali čiernym okresom a máme predpísané potvrdenia každý týždeň preukázať, že sme sa testovali, tak sme museli pomôcť našim občanom, že otvárame momky naše mestské každý týždeň, v piatok a v sobotu testujeme. Otestovali sme vyše 7800 občanov za obdobie február a marec. Náklady na prevádzkovanie týchto mobilných odberových miest prvotne financuje mesto a následne štát na základe predložených výkazov tieto náklady refunduje. Čo sa týka nákladov, tak máme zrefundované náklady až do konca februára 22 tisíc eur, ale ako určite nás to bude, alebo teda 28 tisíc eur máme vypočítané do konca marca, že by sme mali mať. Takže tá refundácia, myslím si, od štátu je primeraná. Nedoplácame na to. Záujem a ochota chodiť pravidelne na testovanie je v Tornali zo strany obyvateľstva na vysokej úrovni a aj preto mesto na prevádzku mobilných odberných miest nemusí doplácať prakticky nič z vlastných zdrojov. Dosť máme občanov, ktorí vyhľadávajú naše momky a u nás sa testujú. A ten tím, ktorý testuje, naozaj si zaslúži tú svoju odmenu, lebo sú dni, kedy otestujú aj 500 občanov našich od rana od 8. do večera do 6. Takže je to myslím si, že pekný výkon a od toho potom závisí aj tá refundácia, alebo za jedno testovanie dostávame 5 eur, však to je všeobecne známe. Pani primátorka si vysoko váži obetavosť členov mobilných odberných miest, ale aj veľkú zodpovednosť a ochotu obyvateľov chodiť pravidelne na testovanie. Ja by som sa aj z tohto miesta chcela poďakovať jednak občanom, že majú dôveru voči našim momkám. Chcela by som sa poďakovať tímom, ktoré už naozaj od februára spolupracujú s našim mestom, že nám robia tieto testovania. Myslím si, že tieto služby si naši občania zaslúžia, keďže je to v podstate povinnosť, ktorú musia plniť a takto my ako mesto vieme im pomôcť. Najnovšie mesto prišlo pre svojich obyvateľov aj s ďalšou vítanou iniciatívou. Boli už dotazy aj dávnejšie, že kedy už aj tuto, aj naše mesto dá respirátory. My sme chceli dať ako naozaj respirátory tie, ktoré sú certifikované. Čakali sme kus o zníženie DPH-čka, tak trošku sme aj hospodárne rozmýšľali, ale už máme nakúpené respirátory pre našich občanov nad 60 rokov. Už len s logistikou je ešte trošku problém, ale možno aj pani poslanci a úrad si to zobrá tiež ako na starosť, že tam pracujúci si zobrali ulice, kde bývajú, takže dúfam, že to budeme vedieť vyexpedovať do konca tohto mesiaca. Ďalším prejednaným bodom z rokovania tornáskych poslancov sa budeme venovať aj v nasledujúcom vydaní regionálneho týždenníka. Umelci a hudobníci sa aj napriek aktuálnej situácii nevzdávajú. Dôkazom je aj nový projekt hudobníkov v Lučenci. Online festivalský nápolo odštartoval v piatok 19. marca.
s touto iniciatívou prišli práve lučenskí DJ, chlapci a aj muzikanti, ktorí jednoducho prišli s tou myšlienkou, že už poďme niečo urobiť, že skúsme niečo spraviť, skúsme nejaký online urobiť, že už chceme vystúpiť. Tak sme to prejednali aj s pani primátorkou, požiadali sme o vyjadrenie Regionálny úrad verejného zdravotníctva tu v Lučenci, ktorí nám dali nejaké tie podmienky, za akých to musíme uskutočniť. A vlastne slovo dalo slovo, no a výsledok je tu. Dneska máme prvé také pokusné vysielanie, online vysielania. A toto vysielanie v podstate by malo fungovať každý piatok od 19. hodiny. A vlastne podstatou tohto je dať šancu lučenským kapelám, lučenským DJom a rôznym a iným umelcom. Veríme, že možno nejaký iný program ešte vymyslíme. A vlastne každý piatok od tej 19. keď už sú ľudia doma z práce, si to môžu zapnúť. Podujatie sa konalo za schválených hygienických opatrení. Všetci účinkujúci mali aktuálny negatívny test na ochorenie COVID-19. Ako prvá vystúpila lučenecká kapela Revolúcie, po nej nasledoval DJ Vacko. Vlani sme tiež hrali tak online pre Európsku úniu, ale z pivnice. Mali sme tam pekné osvetlenie, ako aj tu, ale toto je tu aspoň také super. Konečne hráme na pódiu po dlhom čase. V rámci programu online hudobného festivalu vystúpia aj DJ. Nemôžeme robiť, čo nás baví, a to je asi najťažšia vec na tomto celom. A preto sme vlastne aj vymysleli spolu s kolegami takýto projekt, že teda, aby sme sa po víkendoch už nenudili doma, lebo však koniec tejto pandémie zatiaľ nedohľade, a my budeme poslední, ktorí dostanú to povolenie robiť v podstate takéto eventy. Takže vymysleli sme si takúto zábavku, aby sme jednak nevyšli z cviku a aby sme teraz zostali v takom tom pracovnom tempe, aj keď teda nerobíme to pre peniaze, robiť úplne zadarmo. Všetci sme tu úplne bez nároku na akýkoľvek honor alebo nejaké finančné alebo nefinančné plnenie. Podujatie sa podarilo uskutočniť aj vďaka podpore mesta Lučenec. Je tu taká dosť veľká tá žánrová rôznorodosť. Budeme tu mať cymbalovú muziku, heavy metalovú, rockovú, zábavovú kapelu, Dr. Mundi, Definition, Temperament Cymbal Orchestra, Experiment hudobná skupina, Manuši, Four Players, a ja, naozaj tých kapiel je dosť, ktoré tu vystúpia. Zároveň sme dali výzvu, že ak by nejaké kapely si chceli zahrať, tak nás môžu ešte kontaktovať na mojom maile stanislav.spišiak@lučenec.sk. Kľudne nás kontaktujte a určite vás niekde zaradíme. Posledná marcová sobota priniesla zápasy 39. kola Slovenskej basketbalovej ligy. Jeden z trojice duelov sa uskutočnil v Lučeneckej arene. Domáci tím v ňom privítal súpera z Levíc. Lučenec mal v nohách dva predošlé zápasy. Najprv začiatkom týždňa doma zdolal Prievidzu, potom v jeho strede prehral na palubovke Interu. V sobotnom zápase dominovali hostia. Levičania vyhrali prvú štvrtinu s 5-bodovým rozdielom. Cez polčasovú prestávku sa ich náskok zvýšil na 9 bodov. Do kabín sa odišlo za stavu 40-49. Tretiu štvrtinu síce vyhrali domáci, ale na celkové víťazstvo to už nestačilo a Levice si z Lučenca odviezli 2 cenné body. Domáci kouč nebol s výkonom svojich zverencov spokojný. My sme dneska prišli na zápas kvôli tomu, že sme tu museli byť. Nie kvôli tomu, že sme ho chceli vyhrať, ale chceli sme tu byť, a toto bol najväčší problém. Potom ja musím tu robiť za seba šaša na lavičke a dostávať technické a skúšať to na nich a hádať sa s rozhodcami, s ktorými mám veľmi dobrý vzťah, a potom vyzerám jak idiot pred nimi, lebo niektorí hráči si myslia, že stačí, že prídu a ten zápas sa vyhrá sám, a ono tak nie je. Lavice nám dneska presne ukázali to, ako sa hrá o prvé miesta v tabulke, a mám taký pocit, že tento tým to už zabalil a je stotožnený s tým, že skončíme na 5. mieste a pôjdeme do play-off z nevýhodnej pozície. V zápase boli momenty, kedy mal Lučenec navrch a aj tréner veril vo víťazstvo. Celý výsledok nastal hlavne ten úsek v druhej štvrtine, kde sme bez nejakých príčin prestali hrať a prestali brániť, prestali útočiť, a potom to stojí strašne veľa síl sa vrátiť naspäť, tak
vlastne prizvukoval som len, aby začali hrať s takou energiou, ako sme odohrali posledné 3 minúty v prvom polčase. Ono to za chvíľku fungovalo, kým sa ľavice z toho otriasli, potom už opäť nejakou skúsenosťou to natiahli a bolo veľmi ťažké to dohnať, aj keď dá sa povedať, že boli stále v hre. Veľa taktických chýb, hlupých. Bohužiaľ, proste tento tím asi momentálne najviac nemá. Ťažko sa dneska hodnotí zápas, dneska sme chceli vyhrať, bohužiaľ sa nám to nepodarilo. Nezačali sme dobre, super nás vybehol agresívne, ale potom sme sa vrátili do zápasu, myslím, že nejaké 17 minúty sme začali my hrať agresívne, vrátili sme im to, čiže sa to zlepšilo, dobehli sme ich, ale nakoniec to na výhru nestačilo na ten obraz záverečný. No určite verili sme celý zápas, že to dokážeme otočiť, ale nakoniec sme spravili chyby, ktoré nastali. Naďalej sídli na 5. mieste ligovej tabuľky. Do konca základnej časti odohrá už len 2 zápasy, najprv vonku v Spišskej Novej Vsi a potom doma s Handlovou. Primátorka Tornale informovala o vlastnej činnosti a o činnosti všetkých odborov mestského úradu. Miestna občianska poriadková služba funguje vo Filiakove už 17 rokov. Mesto Filiakovo a rímskokatolícka farnosť pripravili pre veriacich priame prenosy veľkonočných svätých omší. Lučeneckí basketbalisti podľahli Leviciam. Vo Filiakovskej nezábudke je zaočkovaný personál a prvou dávkou aj jej obyvateľia. Výstavu čarokraslíc v Novohradskom múzeu a galérii si môžete pozrieť online. 19. zasadnutie poslancov mestského zastupiteľstva v Tornali sa konalo 16. marca. Lučenci rozbehli online hudobný festival.